Majstri, ahoj, čau, ja vás zdravím a vítam od dnešného videjka. Majstri, konečne som sa pustil do môjho škaredého coklu, aby to trošku vyzeralo, ako sa patrí. Tak sa poďte na to pozrieť, ako sa s tým trápim a aké nepríjemnosti skrýva rekonštrukcia takéhoto starého soklu. Tým, že ten pôvodný starý dom bol vo vnútri stiahnutý, proste nebolo to rovné a aj vrátane toho základu, tak vám ukážem taký drobný detail, ja som to možno ukazoval už aj pri tom zateplení. Ide vlastne o to, že nie je to v jednej linii, ale je to vtiahnuté dovnútra a to dosť, až nejakých 8 cm. Takže aj pri tom zatepľovaní sa muselo trošku špekulovať. A ja dúfam, že tu budete vidieť, že sme to museli podkladať 5-kou a následne 14 polystyren. Čiže je tu 20 cm a ja to musím dobiehať. Ináč dosť nepríjemne fúka, dúfam, že bude ma dobre rozumieť. Ja to musím dobiehať podlepovaním 3 styroduru a následne na to dávam 5 styroduru. Čiže mám to takto na dvojito. Není to ideálne. Není to ideálne, samozrejme. Pôvodne som chcel dávať 10, ale keď som si to všetko premeral, vymeral, tak mi to nevychádzalo dobre. Tam by to vychádzalo príliš vonku a aby som zachoval nejakú rovinu, tak to musím robiť takto vo dvojmo. Ale pekne poďme po poriadku a od začiatku. Takže v prvom rade som si celý ten cokel oškrábal. Všetky tie časti, ktoré opadávali, som vlastne oškrábal, očistil. A niekde som to musel aj zasekať. Napríklad ako tuto vpredu, aby som si tie nerovnosti, keďže toto je kameň alebo nejaká skála, alebo čo to je, aby som si to dorovnal. Potom som to samozrejme odprašnil a napenetroval. Ono to vyzerá ako mokré, ale je to napenetrované. Dokonca sa to aj trošku leskne. Možno je to vidno na tej kamerke. Vyspravil som si nejaké nedokonalosti a pustil som sa do toho lepenia. Takže, čo sa týka styroduru, používam 30 a 50. Vlastne začínam 50, končím, dajme tomu, keď zrátam aj to lepidlo, tak 10, ale samozrejme tá funkcia toho zateplenia tam nie je úplne ideálna. Ale je to rekonštrukcia starého domu, takže ja viem, že mi budete do komentu písať, áno, trebalo vykopať kilometr do podzemia, zapustiť ten styrodor. Áno, to sa takto robí, keď sa robí samozrejme novostavba, ale ak máte starý dom a chcete ho takto vynoviť, tak toto je vlastne najjednoduchší spôsob. Samozrejme ja tú výšku držím podľa zakladacej lišty, ktorú mám samozrejme v rovine, vlastne na základe toho zateplenia, takže neťahám si ani žiadnu šurku, nič. Samotný odskok od tej lišty si takisto strážim jednoducho takto s vodováhou alebo s nejakou veľkou dlhou hliníkovou lištou. Takto v krátkosti. Takže ja viem, že ak to mám takto na hrane, tak to mám pekne zarovno, čiže týmto si strážim tú hĺbku. No a kolmosť samozrejme s malou vodováhou, ktorú mám trošičku ďalej, takže, ale viete si to predstaviť, alebo ako za chvíľku uvidíte, jednoducho si priložím k tomu vodováhu a pekne postupujem krok za krokom. Ide to celkom v pohode, tie dosky sú široké 60 cm a dlhé 120 cm a ako za chvíľku uvidíte, dávam tam 9 buchiet, alebo ako to vychádza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 až 11 buchiet tam dávam, takže spotreba je dosť veľká a z jedného vreca mi vyjdú zhruba, ak to podlepujem ešte tou 30, tak 2 pláty. Ak to nepodlepujem ako tam na začiatku, tak mi vydrú 3 dosky. Takže zhruba takto. No a čo sa týka lepidla, tak na podlepovanie používam samozrejme z finančných dôvodov Baumit Duo Contact, ktoré na styrodur nie je extra nejak vhodné. Ale ja si myslím, že ak by som použil aj ten Star Contact, ktorý samozrejme budem používať, ale na tú povrchovú opravu, tam už si na tom dám samozrejme záležať, tak ja si myslím, že aj ten Star Contact by mal tendenciu od toho môjho podkladu sa odlepiť. Takže v mojom prípade to lepidlo viac menej vytvára nejakú
nejakú rovinu, aby ja som to vedel vlastne osadiť do tej roviny. Nejaké lepenie na penu pri takto krivom a porovitom materiále neprichádza do úvahy, takže v mojom prípade bude o mnoho dôležitejšie tam dať dostatočný počet tých kotiev, aby to vlastne držalo pevne na tom svojom mieste. Takže samozrejme dnes to celé vylepím, zajtra do toho navrtam kotvy klasické s kovovým trňom, ako za chvíľku uvidíte, a vychádza mi to zhruba tých 8 až 9 kusov na jednu dosku. Niektorí ste mi písali, aby som to nechal otvorené, aby to odvetrávalo, keďže samozrejme ono to ťaha nejakú tú svoju vlhkosť, ale nie je to nič strašné, je to celkom v pohode. Dom mám odizolovaný podrezané morivo, takže a do interiéru to samozrejme nebude prerážať tak skoro, ale tým, že mi tam vznikajú takéto vzduchové kapsy a medzery a takéto proste medzery vo vnútri, tak som sa rozhodol to využiť a urobím ten cokel odvetrávaný. To je vlastne úplne jednoduchý princíp. Na určitých bodoch, určitých miestach s vykružovakom vykrúžim dieru, vložím do toho vetracom riešku a to je všetko, aby proste prípadná nejaká nahromadená vlhkosť, ktorá tam bude vznikať od tej vzlinajúcej vody, vlhkosti, aby to malo kde sa jednoducho odparovať. Takže bude to aj odvetrávané samozrejme, takže ono tie medzery sú aj na škodu, aj zároveň vám poskytnú nejakú možnosť odvetrávania. A ja sa budem opäť opakovať, toto je rekonštrukcia starého domu, takže toto nie je žiadna nová stavba. Tak, lepidielko namiešané podľa potreby a hustoty. No a pri XPS-ku si treba dať pozor, záleží aký výrobca. Je ten styrodur profilovaný, čiže má také nejaké drážky. Konkrétne tento môj Fibrostyr od Fibrotermiky je obojstranne takto s takýmito drážkami. Je to kvôli tomu, aby sa to na to lepšie uchytilo a je lepšie, a myslím, že mi to niekto písal aj na Instagram, keď som dal tú fotku, je lepšie si to miesto, kde hodíte tú buchtu, trošičku takto podmaltovať, tá buchta na tom lepšie drží a ako náhle ju otočíte do toho kolmého smeru, tak vám hneď nespadne dole, čiže lepšie sa na tom drží. Takisto určite mi niektorí budete písať, že urobiť najprv rámček a potom buchty do prostriedku. Áno, Astri, samozrejme, ja to beriem, tak by to malo byť a tak je to aj správne, aby sme zabedzili nejakému prúdeniu vzduchu. Ale pri takto krivom sokli, ktorý má toľko veľa nedokonalosti, je to naozaj problém urobiť. Takže opäť toto je rekonštrukcia a nie nová stavba. Tak pokračujem a môžem si na tú prvú vrstvu nahodiť tú druhú vrstvu. Tak mestri, máme tu ďalší pracovný deň. Ja som si to ešte večer stihol trošku dopenovať, také drobnosti a spoje.
ktoré sa mi nejaké vyrysovali ešte medzi tými doskami. No a dnes vlastne ten druhý pracovný deň, to mi trošičku vybehlo. Neviem, či to bude vidno. To mi trošičku vybehlo, tak to jednoducho zabrusím. Ale trošičku ich budem musieť zafrezovať, pretože je to tvrdý materiál a tá hlava sa do toho neotlačí. Takže potrebujem trošku vyfrezovať ten priestor na tú hlavičku a chcel by som to celé dnes dať do lepidla, aby ten povrch netrpel na tom slnku, aby ho to slnko nevyšľahalo a aby nestratil tú svoju pridržnú schopnosť, lebo ináč, ak to takto ostane dlhšiu dobu, tak potom je potrebné ten povrch ešte raz prebrusiť. Tak som si pekne tie spoje začistil, možno tu vidno nejaký detailik. Tam som si to trošku zabrusil, to vám ukážem neskôr, no a pustil som sa do navrtávania dier. Takže tu mám jednu takúto skúšobnu, som si urobil, aby som vedel, čo ma čaká. Ide to celkom pekne, ide to celkom v pohode. No ako môžete vidieť, dávam ich 8. Teoreticky, čiste teoreticky by stačilo 6, ale ušetrím na celom dome možno 100 kotiev, to je nejakých 15 eur. Tak nejaké diery som si nachystal, trošku z toho boli za pesti a ruka, ale tak postupne sa to spraví. Ja si trošičku tie diery vyfrezujem s týmto prípravkom. Je to klasický prípravok, myslím, že od značky Stand Pro za euro 50, takže úplne super cena a trošičku si to zafrezujem, aby mi tá hlava nestrčala na ten povrch, aby som potom mal jednoduchšie, keď to budem s tým lepidlom. Tu som to dal možno trošku hlbšie, stačí úplne fakt iba pár milimetrov, aby tá hlava potom bola zarovno s tým styrodurom. Na vrch iba tento star kontakt budem používať pre istotu, aby to tam držalo ako má. Je to určené na XPS, čiže na styrodur, na polystyren tvrdený, tak dúfam, že to bude na tom držať ako má. Takže toto by som mal. Nechám to ešte trošičku zaschnúť. No ono to už viac menej je to dostatočne zaschnuté, aby sa mi to neprepadalo dovnútra. Urobím si teraz lepidielko trošičku riedšie a budem ho nanášať s touto 8 hrebeňom a s týmto 50 cm
hladidlom, gleťakom to budem pekne takto stahovať. Kvôli tomu osmička, aby tam bolo dostatočné množstvo toho lepidla, aby som tú perlinku mohol do toho pekne zapracovať. Čiže to bude prvá vrstva. Takto som si ho namiešal, aby mi neschol pod rukami, aby mi nestekalo proste tak akurát, aby sa dalo s ním dobre pracovať. No a môžem sa do toho smelo pustiť. Vás si položím takto na bok. Prvá vrstva mi krásne preschla, tá prvá vrstva nie je samozrejme ani dokonalá. Niekde sa vyrysovala možno trošičku perlinka, niekde nejaký zub, ale to vôbec nevadí. Ja teraz naťahujem ešte druhú vrstvu, práve kvôli takýmto drobným nerovnostiam, aby som to pekne zrovnal. Takto na sucho si rôzne nedokonalosti trošičku oškrábem a naťahujem druhú vrstvu. Lepidlo som si urobil trošičku, je to opäť Baumit Star Contact. Urobil som si ho trošičku riečie, aby sa mi lepšie naťahovalo a v podstate potrebujem to celé zaceliť. Takže poďte sa na to pozrieť, je to v podstate rýchlovka. Potom to nechám pekne vyzrieť, aspoň 3-4 dní, uvidíme podľa počasia a hodím na to penetračný nátier. Tak majstri, zhruba po 3 dňoch, ako som natiahol tú druhú vrstvu lepidla, si myslím, že po 3 dňoch a celkom príjemných teplotách do 17 stupňov, do 18 stupňov, občas do obedu na to svieti slniečko, to celkom dobre vyzrelo to lepidlo. Po 3 dňoch, počkajte, bolo to sobota, nedeľa, pondelok a dnes útorok, no 4. necelý deň. Takže lepidlo je pekne vyzreté, rôzne nedokonalosti, alebo keď mi niekde nejaký zub vyskočil, tak som si to jednoducho s hoblikom stiahol dole. Takže lepidlo celkom v pohode, podarilo sa mi ho celkom pekne natiahnuť. A teraz na neho budem nanášať penetračný natier, fasádny penetračný natier. Ja som sa nakoniec rozhodol, majster, že na to dám fasádu. Konec koncov ste už asi videli aj fotku na Instagrame. Ale dávam tam tento penetrák od Baumitu Uniprimer a ja som už asi v nejakom videu určite spomínal, keď sme robili zateplenie, že volá sa to síce penetračný natier, ale pripomína to doslova adhézny mostík. Obsahuje to drobnú frakciu nejakého zrna, nejakého piesku, pravdepodobne asi kremičitého, ale to je vlastne jedno. A takéto malé vedierko, 5 kg, vydatnosť je okolo 15 štvorákov, myslím. Stojí
Teda ja som ho kúpil za 12 eur, ale ceníková cena až nejakých 18, čo je úplne, to je úplne šialenstvo, tá cena dnes. Takže teraz to pekne natiahnem, aby mi to do zajtra hlasia pekné počasie, aby mi to 24 hodín pekne preschlo. Ja už som túto stranu spravil. Pekne mi to preschne a zajtra o takomto čase, takto podvečer, keď už tu mám takýto tieň, by som chcel na to natiahnuť aj tú fasádu. Tak, majstri moji zlatí, pustil som sa do finále. A túto časť som si už robil, ale to len kvôli času, aby som videl, ako na tom som. A aby som sa mohol povenovať aj nejakému komentáru. Takže idem sa pustiť do tamtej časti. Celý deň som čakal, aby mi zašlo slniečko, lebo na priamom slnku je to také, no, ťažko sa to robí. A v jednej osobe už duplom, pretože potrebujete to rýchlo natiahnuť a rýchlo zatočiť. Ale ide to celkom dobre, ide to parádne, vonku je 17-18 stupňov, úplne ideálne. Tak sa poďte na to pozrieť, nakoniec som sa rozhodol pre tú fasádu, je to 1,5 točená, v podstate to isté štruktúrou ako mám na dome. Celkovo tá fasáda je tá istá, len v inom odtieni, myslím, že 872, Baumit Silicon Top 872 číslo farby a tento vrch je 877, takže vedro, ako som spomínal, 42 eur a vyťažiteľnosť zhruba 10-11 metrov štvorcových. Fasádu už neriedím, samozrejme s ničím, a tá už je nachystaná. Akorát si ju poriadne premiešam, teda už som si ju premiešal. A vždy treba mať po ruke aj vedierko čistej vody, aby ste si to na rade, ak sa vám nadmerne znečistí, aby ste si ho vedeli veľmi rýchlo očistiť, aby ste ho mali, aspoň teda mne sa dobre robí, ak je dokonale čisté. Takže jeden hoblík na zatočenie, ja využívam, alebo teda najradšej mám také, ktoré sú mierne ohnuté do písmena U, pretože ak je úplne nový, alebo ešte plastové, s plastovými sa tiež ešte celkom dobre robí, ak je úplne nový, tak je dokonale rovný a tie hrany, tie rohy vám trošičku zadierajú tú fasádu, takže ja mám radšej takýto do písmena U. Teda to nie je originál, takto kúpený, ale už je takto opracovaný. A jeden hoblík samozrejme na našanie. No a ideálne nerezové samozrejme, ale mám takúto obyčajnú varechu, ktorou si to na ten hoblík dávam. A vždy, keď to robím niečo takto popri zemi, vždy si dávam nejakú podložku. Mám tu kúsok USB dosky a to len kvôli tomu, aby som si náhodou pri tom zatočení tej fasády nezachytil prach z tej zeme, aby som to potom po tej fasáde neroztiahol. Takže poďte sa na to pozrieť. Takže ja sa najprv pohrám trošičku s tým krajom, ako mám schodisko. Takže možno to pustíme zvyklenie. Fasádu treba naozaj vždy veľmi dobre stiahnuť a natiahnuť, aby sa vám pri zatočení nehromadilo na hoblíku. Hneď natiahnem spoj a nečakám na to, aby som si spravil celú dĺžku, ale hneď ho zatočím, aby sa mi tam ten spoj nevylisoval tým, že materiál zasychá. Tak ja nebudem na to čakať, ale hneď ho zatočím. Dobre, spoj mám ošetrený a môžem pekne plynule pokračovať ďalej.
Takže dávam pozor, aby som mal čisté naradie, hlavne tie rohy, lebo ak sa na nich nazbiera veľké množstvo, ktoré prischne, tak potom vám to bude robiť škrabance. Takže takto. Takáto podložka je dobrá aj kvôli tomu, ak sa stane, že vám náhodou spadne väčšie množstvo materiálu, ktoré je samozrejme drahé, tak ho viete s lyžicou stiahnuť a použiť ďalej. Ako napríklad teraz spadlo mi, ale ja to stiahnem a použijem ďalej. Možno sa pýtate, prečo je Penetrak biely, je to ten Bamit Uniprimer, ale to Bamit to má takto poriešené, pretože ich fasáda krásne kryje, čiže nie je problém, ak je biely podklad a tmavá fasáda. Ona to krásne prekryje. Je to kvalitná farba, kvalitné farbivo, takže v tomto smere som nemal nikdy žiaden problém. Nemal som problém ani s tým, že by to menilo odtieň, ten biely podklad, takže toho sa vôbec netreba bať. Tak hneď to zatočím. Takže to vyzerá nejak tak, majstri. Trošičku som si tu ešte vypodložil fóliou. Aj nejaké čisté handry som tam dal, pretože dnes je sichavé počasie. Aby ten dážď mi to príliš neušpinil. Potom ako náhle to už bude poriadne vyzreté, tá omietka, tak potom to nie je problém samozrejme aj normálne zmyť s hadicou a vodou. Takže tak nejak to vyzerá, ja som s tým celkom spokojný. Myslím si, že za tú cenu je to v pohode. Tu som tam vložil aj tie vetracie mriežky. No a v podstate sa môžem pustiť do chodnička. Môžem si objednať materiál, zámkovú dlážbu a urobiť tu pekný chodník. A potom v zapätí položím aj dlážbu na to schodisko. Takže majstri, to bude z rekonštrukcie starého Sokolu všetko. Ja ďakujem a pevne verím, že sa vám páčilo to dnešné videjko. No a uvidíme sa v nejakom podobnom na budúce, takže nech sa vám darí. Držte sa a čau.